Už sme sa naučili o tom, že zlomky môžeme zapísať aj ako desatinné čísla. Pretože ak máme napríklad zlomok 1 polovica, tak my vieme, že tento náš zápis je vlastne akoby 1 deleno 2. No a samozrejme 1 deleno 2 vieme vypočítať. Je to obyčajný príklad delenia, no a 1 deleno 2 sa rovná 0,5. To znamená, že my náš zlomok môžeme zapísať ako desatinné číslo. Skúsme si zapísať ešte nejaký iný zlomok. Povedzme 1 osmina. Bude to vlastne 1 deleno 8. A ak si to vypočítam niekde tu na kraji, 1 deleno 8 a budem sa posúvať za desatinu čiarku. Takže 1 deleno 8. Najprv si vezmem jednotku. Osmička sa nám do jednotky nezmestí a preto to bude 0 a teraz sa posúvam za desatinu čiarku celá. No a teraz budeme mať 10. Koľkokrát sa osmička zmestí do desiatky? 1 krát, a keď si spätne roznásobím, 1 krát 8 sa rovná 8 a 10 minus 8 sa rovná 2. Prenesiem si ďalšiu 0 a budem mať teda 20. Koľkokrát sa osmička zmestí do 20? 2 krát, a keď si spätne roznásobím, 2 krát 8 sa rovná 16. 20 minus 16 sa rovná 4. Teraz keď si prenesiem ďalšiu 0, tak mám 40. Koľkokrát sa osmička zmestí do 40-ky? 5 krát. A keď si spätne roznásobím, 5 krát 8, to sa rovná 40. A 40 minus 40 je 0. Takže 1 osmina zapísaná ako desatinné číslo je 0,125. Skúsme si teraz zapísať ako desatinné číslo zlomok 2 tretiny. Ja si tu robím trochu miesta. Skúsme 2 tretiny a zistíme, že sa stane niečo veľmi zaujímavé a naučíme sa nový pojem. Takže 2 tretiny si môžem zapísať ako 2 deleno 3. Tak si poďme vydeliť 2 a budem mať desatinné čísla, takže 2 deleno 3. Teraz najprv si vezmem dvojku, samozrejme trojka sa do dvojky nezmestí, takže je to 0. Vezmem si dvojku a mám 20. Koľkokrát sa zmestí trojka do 20-ky? Zmestí sa tam 6 krát. A keď si spätne roznásobím 6 krát 3, dostanem 18. 20 minus 18 sa rovná 2. Prenesiem si ďalšiu 0 a dostanem 20. Koľkokrát sa zmestí trojka do 20-ky? 6 krát. A keď si spätne roznásobím, 6 krát 3 je 18. 20 minus 18 sa rovná 2. Pozrite sa, čo sa deje. Ja mám stále 20. Koľkokrát sa zmestí trojka do 20? 6 krát. A keď si spätne roznásobím, dostanem 18. Vidíte, ja stále opakujem už ten istý krok. A keby som pokračoval, tak mi tu tieto šestky vznikajú do nekonečna. Mal by som tu 6, 6, 6, 6. No a tento zápis nazývame nekonečný rozvoj alebo tzv. Periodický rozvoj. Takže tu budeme mať tzv. Periodický rozvoj, pretože táto moja šestka by sa mi opakovala do nekonečna. Takže keď som si to videl, tak som dostal približne 0,6666 a mohli by sme pokračovať do nekonečna. No lenže na zápis periodického rozvoju máme aj znamienko a zapíšeme to ako 0,6 a teraz tá cifra, ktorá sa opakuje do nekonečna, tak nad ňu dáme takúto čiarku a prečítame to ako 0,6 periodických. Skúsme si nejaké iné číslo. Povedzme 241 lomeno 99. Máme teda príklad 241 deleno 99 a ja si tu opäť spravím trochu miesta, pretože to bude opäť dlhé delenie. A skúsme 241 a pôjdeme asi aj za desatinu čiarku a 241 0,000 deleno 99. Teraz pozerám sa naše číslo zľava doprava a hľadám prvé číslo, do ktorého sa zmestí naša 99
a bude to 241. Koľkokrát sa zmestí 99 do 241? Dvakrát, a keď si spätne roznásobím 2 krát 99, tak dostanem 198. 241 minus 198 bude 43. Teraz si prenesiem ďalšiu nulu a už prechádzam za desatinu čiarku, takže si ho zapíšem do výsledku. Koľkokrát sa zmestí 99 do 430? Zmestí sa tam 4 krát, a keď si spätne roznásobím 4 krát 99, dostanem 396. 430 minus 396 sa bude rovnať 34. Poďme ďalej, prenesiem si ďalšiu nulu a dostanem 340. Koľkokrát sa zmestí 99 do 340? 3 krát, a keď si spätne roznásobím 3 krát 99, bude 297. A čo dostanem teraz? Dostanem 340 minus 297 je 43, prenesiem si nulu a už sa mi to začína opäť opakovať. 430. Koľkokrát sa zmestí 99 do 430? 4 krát, a keď si spätne roznásobím, dostanem 396. 430 minus 396, pozrite sa, už sa mi to opakuje. 430 minus 396 a mám to tu opäť. A teraz vieme, že dostanem 34 a opäť by sme pokračovali 340 a stále by sa nám tu takýmto spôsobom opakovalo 4, 3, 4, 3 a 4, 3 až do nekonečna. No a teda opäť si môžeme zapísať náš výsledok, mohli by sme si ho písať ako 2,433 do nekonečna, a my si ho už vieme zapísať ako periodický rozvoj a bude to teda 2, a teraz ktoré číslice sa nám opakujú? 4, 3. Tak si zapíšem 4, 3 periodických a týmto dám najavo, že tieto moje dve čísla by sa opakovali do nekonečna. No a toto je teda periodický rozvoj a je potrebné si uvedomiť, že častokrát budeme musieť číslo vyjadriť v tvare zlomku práve kvôli tomu, že keby sme ho videlili a snažili sa ho zapísať ako desatinné číslo, tak dostaneme takýto periodický rozvoj.